Nepesi si volám, je hovnám, zvolám. Môj kredit smeruje ku hovnám a jeho ku hviezdám. Klamal si, chcela si, debil si. Mal by si ešte chodiť do školy a nenamačal sa do rapovej roli. Však ja ho ani vlastne nepoznal, lebo pil si je teraz pedofil, preto musím svoj kredit prebiť a môj telefón do seny streliť.